Ahojte, dnes si preberieme bolesť päty. Táto bolesť vzniká najmä u ľudí, ktorí majú problém s ischiadikom, čiže sedací nerv, keď zostáva byť mŕtvý, tak vlastne nám inervuje lítkový sval, ktorý nám priťahuje špičku a potom tu vpredu ešte nám tento sval, tibialis anterior sa volá, ten nám priťahuje špičku, takže tieto dva svaly bývajú vypadnuté. Tým pádom my, keď máme problém tu dolu v platničke, že je hernia L4, L5, L5, S1, tak vlastne po nejakom čase ten nerv odumiera, prechádza tadiaľto a prechádza až dolu, trvá to nejaký čas, nám prestane fungovať priťahovanie špičky a robenie špičky. Čiže keď ja chcem urobiť na zdravej nohe špičku, tak toto mi robí lítkový sval. Na chorej nohe chcem urobiť špičku, ale udeje sa toto, že prepadávam. Ja to nedokážem urobiť, aby som sa takto postavil na špičku a potom padnem s pätou na zem. Samozrejme, že keď takto kráčam dennodenne, tak tá päta začne byť ubolená, lebo je tam vlastne mlátená, hej, že to tam stále naráža. Takže začne tam robiť takú galibu, že to bolí. Priťahovanie špičky je takisto vypadnuté, čiže keď idem, tak vlastne ťapkám zase s tou špičkou dolu, lebo ju nedokážem pritiahnuť. Alebo už sa stáva to, že ťahám za sebou. To už sú také horšie varianty vypadnutého toho nervu. Takže teraz my si preberieme narážanie tej päty na zem. Stáva sa to aj keď chodíme doma často bosí, čiže celý deň, keď by som chodil bosí po rovnej podlahe, tak tiež sa to deje. V prípade, že chodíme po nerovnostiach, tak dokáže sa tá päta prekrviť, dokáže proste zabrať jeden, druhý sval, takže tam to vtedy nebolí, ale po rovnej, keď chodím, tak to začne tiež boleť, aj keď je zdravá tá noha. V prípade dlhých behov po tvrdom materiáli, asfalt, po betóne a tak ďalej, keď niekto behá v šlapkách alebo nemá tam mäkkú tú pätu na tej topánke, tak vlastne tiež tam vzniká vlastne udieranie a prichádza bolesť. Existujú takéto silikónové rôzne, viacej ich je druhov, vložky do topánok, toto sa vkladá priamo do topánky, čiže je to mäkké silikónové, takže ozaj tá päta je v pohodlí. A teraz ešte sú takéto ponožky, že sa to natiahne na tú pätu a krásne to zmäkčí ten náraz. Takže doporučujem kúpiť, je to v zdravotníckych potrebách. Vznikajú tu kalcifikáty alebo osifikáty na tomto najväčšom úseku tej päty, táto najväčšia vlastne kosť calcaneus sa volá. Takže tu bývajú výrostky, buď idú dolu alebo do strán a tie tiež dokážu robiť bolesti, lebo keď si obúvame topánku, vlastne vzniká tu útlak. No a buď sú kalcifikáty, tie sú väčšinou, a to sú mŕtve tkanivá, to sa dá odstrániť nárazovou vlnou, ale v prípade, že vznikne živá kosť, osifikát, tak vnútri je normálne krv, takže tam je to už horšie, aj to viacej boli vtedy. Takže to sú také tiež varianty, prečo bolia päty. Vyzerá to asi takto nejako, že proste vznikajú také zobáčiky a oni vznikajú aj do stran a na druhú stranu. Na päte máme tuk, pod tým je fascia, taká blana a pod tým idú svaly. Svaly, ktoré sú uchytené na tej najväčšej kosti, na tom kalkanei a prechádzajú až na články tých prstov. Oni nám robia to, že sťahujú nám dohromady tunak klembu, potom nám vytvárajú zohýbanie prstov, volá sa to flexia, že sa zohnú a tie svaly sa vlastne permanentne napínajú celý deň, pokiaľ my chodíme, takže aj sa rozťahujú. Takže tie svaly vlastne bývajú potom narazené tunak a bolia. Ono to asi vyzerá takto, tých svalov je tu veľa. Z tej hlavnej časti, z toho kalkanea prechádzajú vlastne
na tie prsty, ak som hovoril. A tu, jak vidíte, je dosť veľké množstvo tuku, je aj zo spodu, nielen okolo, takže ten tuk vlastne je tam akoby taký perový vankúš, že to proste peruje na tom. No a toto je fascia, vlastne tie svaly sú obalené v takých vakoch a medzi vakom a tým svalom je tekutina a aby sa to tam klzalo, prechádza tadiaľ výživa, tak je to takto vymyslené, že je tam takáto fascia. My teraz, čo potrebujeme docieliť, je, aby sme toto čo najviac uvoľnili, takže budeme robiť masáž odtiaľto smerom sem v 3 rihách a potom prechádzame na také ťahanie. Tak, ideme na to. Prvé si pretiahneme normálne tie svaly po celej dĺžke. Môžeme aj hánkami, nemusíme si hľadať potom, že kde sú tie 3 hlavné dráhy, ale prejdeme to takto celé. Toto je dobre si urobiť aj počas toho, keď nie sú bolesti a tým pádom tie svaly sa dobre prekrvia. To cítite normálne proste, že nastáva tu taká úľava. No a teraz prejdeme na tú masáž tej päty. Tak čo je prvé, tak ju stláčam tak, že ja oddelujem tú svalovú štruktúru od kosti, od toho kalkanea. Takže tlačím ju smerom von. A tu už treba sa riadne do toho oprieť, ozaj nech sa to odtiaľ oddiali. Ona tam potom natečie tá tekutina a takisto sa to aj prekrví, takže sa to akoby tak trochu obnovilo. A z druhej strany ťahám zase k sebe. Zo spodu do hora. Teraz je dobre si vyťahať to, čiže urobíme stretching, chytíme prsty, povyťahujem tie svaly. Povolíme. A prejdeme, taká vidlička, chytíme si to na achilovke, stlačím takto aj palec, aj ukazovák a začneme vyťahovať dopredu. Toto je veľmi príjemné, veľmi efektné a skutočne tá bolesť odznieva. Samozrejme, že keď začneme chodiť, tak zase sa to vráti naspäť po nejakej hodine, lebo ten problém tam máme. Takže nedá sa to úplne odstrániť, ale dá sa s tým docieliť určitá úľava. Pomôcka, zoberieme si varešku, môžeme preklepať. A teraz zapichnem tu znovu pod tú kosť a tlačím do toho. Dolu. Takže nemusím si namáhať tie prsty, dá sa to aj takýmto spôsobom uvoľniť. A môžeme to znovu celé preklepkať. Môžete skúsiť kladívko nárezne. Tak a znovu to budem pretlačať. Tým preklepkaním sa tam vytlačí krv a vlastne znovu teraz tam natečie nová. No a znovu to vystrečujeme a to je všetko. Vystrečujeme to teraz silnejším spôsobom. Chytíte sa gauču, keď jasne, že nemáte doma rebriny, pokrčíte kolena takto a vlastne ideme na stretching tej plante. Celé to chodidlo zo spodu sa volá planta, tak celé to vytiahneme týmto spôsobom. Tam nastáva dosť také silné ťahanie a to práve je to, čo potrebujeme.
No a keď sa to vyťaha, vlastne sa týmto aj uvoľní tá päta, lebo nie je tam taký ťah a nevznikajú tie bolesti. Takže veľa šťastia, zdravia, cvičte. Ahoj!